Elenka, krásny outfit, vystavaný, premyslený, máme tému. Som sa tiež trošku bál, že prúžky, že to bude symetria, práve naopak, ten plis pôsobí veľmi práve aj v tom strihu, takže pridáva ako keby tej asymetrie, ešte to podporuje. Brutálne štýlovky, či topánky, či kabelka, ten jednoduchý fórik s tou šatkou. Keby to bolo iba toto, tak samozrejme je to málo, ale tým, že je to podporené všetkým ostatným, krásne opasok, klobúk, za mňa všetko. Čo mám trošku taký problém, alebo teda riešil by som to inak, sú tie náušnice. V tomto prípade by mi stačila tá jedna, a tú druhú by som dal preč a bolo by to čisté, alebo keď tak niečo úplne že minimalistické do toho ucha. Tieto dve štýlovo sa strašne bijú a je to taký jediný nešvár tohto celku, ktorý vidím, ktorý absolútne pre mňa presvedčivý a dovolím si to už aj v tejto chvíli povedať, že pre mňa toto je ideálny alebo ukážkový outfit na tohto týždňovú tému. Presne som vedela, že bude nadmieru vychválená úplne najlepší outfit asi z celého sveta. Však ja som povedala sama, že keď vyšla na MOLO, tak bola úplne ako z magazínu, ale ja sa nečudujem preto. Myslím si, že si Elenka vytvorila úžasný outfit. Môžem povedať, že si naozaj prečila moje očakávania a vyzeráš ako nejaká influencerka modná zo sociálnej siete. Naozaj máš každý element doplnku, pre mňa tam nič není navyše, mne sa páčia aj tie náušnice. Naozaj si môžu z teba slovenské ženy zobrať príklad, ako sa to robí. A do tohto ti skočím, prosím, dámy slovenské, berte si príklad. Toto je naozaj dobrý príklad, ktorý by som kľudne dal do učebnice, áno, príručky, áno, vhodných outfitov. Krásne si sa s touto témou popasovala. Ja by som aj tak tematicky to zaradila do rovnakej skupiny, ako je Helenkin outfit, pretože presne má všetky tieto krásne elementy, ale tu vidíme, ako sa s tou témou dalo pracovať. Úžasne si použila klobúk, čo podľa mňa není úplne ľahké, pretože častokrát to môže vyzerať ako trápny pokus, vyzerať ako bloger z roku 2012. Že není to také jednoduché si nasadiť len klobúk. Tak. Presne tak, takže toto je úžasná farba, vlnený zimný materiál, skvelá sukňa, nesmierne mladistvo na tebe pôsobí, že si si nedala nejaké čižmy na opätku, ale dala si si mokasíny, to je teraz veľký trend. K tomuto zozimienievajú tie štucničky, tie ponožky. Normálne, že nemám či čo vytknúť a to sa počas môjho pôsobenia v tejto relácii stalo prvýkrát, že fakt si mi vyrazila dých. Ty si nesmierne štýlová, super účes, si strašne príjemná a ty si proste žena, ktorá aj mňa inšpiruje týmto celým svojim vzťahom. Takže ťa chválim. Nič lepšie som nemohla počuť od stylistov, ako som počula. A nedá mi tiež ešte nepodotknúť, že ako môže byť prospešné zvoliť si správneho poradcu na nakupovanie. Toto je naozaj v rukách každej súťažiacej a keď si zoberiete osobu, ktorá vám vie poradiť a vie vám dobre poradiť, tak to môže dopadnúť aj takto. Ďakujem veľmi pekne. Tá osoba bude veľmi šťastná. S radosťou. S veľkou radosťou. Po dlhom čase naozaj tento týždeň nám, myslím, že obom urobil radosť, takže vďaka vám za to, že ste nám dopriali outfity, o ktorých sa už naozaj dá diskutovať a naozaj sú k veci a vieme sa o nich takto príjemne presne baviť. Tak. Dámy a páni, tak toto je naozaj jeden z najlepších a najvydarenejších outfitov, aký sme vôbec v nákupných maniačkách mali. Spĺňa tému, je to inšpiratívny outfit, mimoriadne pristane súťažiacej a nič iné mi nezostáva ako s veľkou radosťou vytiahnuť desinu. Prvýkrát počas môjho pôsobenia v tejto súťaži môžem niekomu konečne dať zaslúžených 10 bodov. Elenka nám všetkým ukázala, ako sa to robí a naozaj si z nej môžete brať inšpiráciu. 10 bodov. Je to pre mňa a pre moju vnučku veľké zadosťučinenie. Bola som nesmierne šťastná, keď to povedali. A moja vnučka, tá určite bude najšťastnejšia na svete.